Treba predávať celé Tatry. Lebo proste nemôžeš predať jednu časť, ktorá urobí konkurenciu druhej. Keď tam spomína v podstate Štrbské pleso, tie lyžiarske strediská po Slovensku za socializmu vznikali buď tak, že to financoval štát a bolo to vlastne štátne zariadenie, alebo potom na takých menších dolinách boli tzv. Telovýchovné jednoty, že si to postavili svojpomocne. A konkrétne to stredisko na Štrbskom plese, to bolo stredisko, ktoré patrilo štátu, a po rozpade vlastne Československa, už v rámci po revolúcii viac menej, dali väčšinu tohto majetku do tzv. Také organizácie, ktorá sa volala, že Slovenský zväz telesnej kultúry. A postupne táto organizácia, ktorá v podstate nemala pána, nemala kontrolu, tak postupne ten majetok rozpredávala, až rozpredala všetko a zanikla. A konkrétne teda to Štrbské pleso, to čo sa tam spomína, no tak to vlastne získal Boris Kollár tým, že urobil s touto organizáciou takú spoločnú firmu, ktorá sa volá Prvá Tatranská. Tým, že ten majetok tam vložila táto organizácia Slovenské združenie telesnej kultúry. Boris Kollár to tam prevádzkoval a možno do toho niečo aj investovali a potom v nejakom čase skutočne za pár korún vyplatil ten Slovenský zväz alebo Slovenské združenie telesnej kultúry a získal 100% vlastníctvo toho a potom na tom kráľovsky zarobil, keď to predal Igorovi Ratajovi a TMR.